video, dneska ideme testovať nové kopačky, moje pumy, kuželky a ideme proti našemu bránkárovi z Opatovej, ideme mu strieľať prvé odtiaľto, potom ideme proti s týmito kuželkami. A kúkajte na to chytanie. Koľko ľudia si na brvno? Ja som ľudí brvno. To vôbec nevadí, lebo ideme znova. Mám len také ľahké plné. Pôjde ešte ľudia. Odtiaľ to tam určite dostrelím. Strelil som to do prčic. Takže nič nehovorím. Ľudia, kúkajte, nastavíte si kút. Pôjdete, bum. Poviem vám, je tu mokré, to je asi kvôli tomu, lebo ja neviem fakt strieľať. Tu. Jo, ty kokot. Čo ma dávalo? Spodko. Pôjde, bum. Ja čas to tak strojíme. Taký vinkšvík. OK, ideme odtiaľto. Ja idem odtiaľto. Ja toto oberám. Oberať a strieľať, takže ja takto. Pôjdete bum, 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 odtiaľto bum, bum, bum. Ďalšie brno. Som vás snažil vysať. Ja ako neviete čo, hodíme to aj odtiaľto. No! Otičky, ľudia! Ja mu sa to odrazilo rukou, otičky. A go, skoro vinkvík. No ja, tak som to zopil. Bum, ľudia. Jednoducho zastavíte. A nie je gol. Takže kopačky. Lebo to tiež puma. Hej, ak mi prejdeš kopačka, tak ja prejdem teba. Hrabím. Musíme to presunúť. Presúvačka. A vypá už. No tak teraz to budeme takto. No tak, no. No tak to poďme. No, čo robíš? Schovávam. OK. Tým sa s kosačkou vrátim. Jasné. Ja. Musím mu dať aspoň 5 gólov, lebo ja som dal zatiaľ 2 góle. 2, že? No. No, to nie je úplne. Odtiaľko. Ja to hodím pekne do šibenice. Tak. Ja nechám strelu. Díky. Kúkajte, pôjdeš? Kokos, aké brvno! Od brvna k ľudia. A sieťku som rozbil. A ja normálne, keď sa dáte. Na hovno. Neviem pomôcť to. OK. Ja. Pôjdete bum. A teba. Ak som tak do prdele. Som to odnial, sakra. Som myslel, že to tam dám. No. Zatiaľ to moc nevychádza, čo? Zatiaľ to moc nevychádza. A teplo jak prasa. Ideš ňu? Dobre, ešte pôjdeme takto. Jednoduchá penáľtička. Len tak odtiaľ dojde ten trafík do vinkla, do šibeničky. Mojimi kopačkami. Teraz bolo sa vyšlo. Do stromu. Do stromu. Do stromu ľudia, to už nie je možné. Ľudia!
Ja, je super jedno. Dáte. Ja nebudem chodiť na futbal do Ilavy, tam to budem tam to budem hravať. Ja by som spravil niekoho sa živá, aby som to spravil niekto pri... Sakra. Ja fakt neviem strieľať už. Moja šance jak Ronaldo. Ostrelím tak... Miguel. Dávaj. Jak doma Ronaldo na nich dá like. On príde a tako budem tam isto. To je prekvapilo, čo? Ja to strávim pekne do šibeničky. Ome. Poďa kúkajte. Budete kúde jába. Máte predaj loptu. Kokos. Je to už fakt predaj. A som teraz počený ako vodou, neviem, či to ide na videu. Ďalej. Tak som spočený. Už sa robí to vodu. Ak dneska pôjdeme hrať zápas, tak tu budem celé natáčať, že? Že nebudeme to celé natáčať. A uvidíme, či dneska dostanem vôbec červenú. Ideme po. Čo udiam. Dáme moju techniku. A ideme. Postavi sa. Ja len takú šibeničku tam hodím. To je fakt. Ja už vládzem. Ja už je to v krikoch. Ale vidím to ťa autoboutka. Veď ja. Tuto zakopávam vždycky. Keď sa netrafím. Tak to zakopávam sem. Mám to! Hej, chytaj! Brankár! Brankár! Ajaj. Ty máš teraz inú prácu na starost. Kopačky sa strela dobre. Kúpil som to medzi Kauflande medzi bagetami. Že tieto kopačky boli v Kauflande medzi bagetami niekde. Tak som to len tak zobral. Niekde z Kauflandu. A rukavice sme si našli v Lidli niekde medzi zeleninou. Ty boli tiež v Decathlone? Aj kuželky boli v Decathlone. Fú, vôbec nevládam. Ja som mega spočený, neviem čo ty. Lacic. Dostala si headshot. To ona je zdlháva. Ideme? No. Teraz máš, ako som mal väčšiu radosť? Z týchto či z tých prvých? Chápem, no. To sa posrali ľudia. To viete, ak je šibenička. Tak ja som dostrelil ešte, ale hen tam do tyčky. Ja som dostrelil. Ona. Ja, ty kokos, to bola dobrá pálka na mňa. Teraz budeš pálku. Ty kokos. Ja neviem. Nové kopačky, akože gumy, som veľmi rada, ne? Že sa už nie celé rovno. Gumovia. Počkajte si a...
A gól. Ja sa mu to odrazilo z hora henta. Bol gól. Len takto tam hodíme. A nie je gól. Ja neviem chytať, ale neviem ani strieľať k tomu. Ja to strelím do tyčky. No, ďakáme tiež, to už je fakt na mnou. Keby to bolo lepšie ihrisko, čo? Keby to bolo lepšie ihrisko, že? To je pravda. To znova predstavím. Bože. Ja povedzte mi, napíšte, že hovoril som o Ronaldovi a napíšte, čo mám ďalej pokračovať s týmito videami. Ja už fakt neviem. Mám kopačky, nové kuželky, no. S bagetami v Kauflande. A máme pekne. Ja, ty... OK. Za to loptou. Aha, OK. Ja už fakt neviem. Čo mi hovorí z iných športov. Toto už fakt nejde. Bez toto bolo ešte horšie. Keby ste videli, Pane Bože. Keď nevidel. Ste videli, že on sa nevidel trafiť do brany. Vieš, že je Kali na 200, že? Aha. A on mal prázdnu branu. Odtiaľto. On mal prázdnu branu odtiaľto a on to prestrelil. A keď hento... Keď strieľal odtiaľto, tak dal tyčku. Poďme. Ja dáme posledné dve strely. Moja mama povie, že to si nemusel si kupovať, to som ti aj ja mohol, to som ti aj ja mohla. No akože ty si mi to vrátil, no. Že? Som akože... V podstate iba ty si mi dal 7 eur. Čak, ale dal som celú stovku. Dal som celú stovku, nepýtajte sa. Koľko si platil? 94? 92 alebo niečo také. Čo? Ideme? Posledné dve strely. A to nemalo toľko stáť. Ja počkaj, vlastne, lebo ty si platil 20 eur navyše. Tak to by bolo 70. Na posledná strela. Ja tu musím. Potom idem ja tebe. No ja potom stáme prestávku. Potom máme prestávku a potom idem ja tebe. OK. Môžeme si to vymeniť. Vymeníme si to. Poď. Dáme si oddych, ty to preto. To máš pod krkom. Ty ja zvedzelia. Akože, jak ja budem čítať. Hej, ale nedávaj! Budeš sa blázniť? Regina. Prestaň. Egi! Neblázni sa. Sa zblázním tak samo. OK, môžem mať rukavice, ale nebudem nič čítať. Čo? Môžem mať rukavice, ale nebudem nič čítať.
Takže To je tak, že moje rukavice ja čus. budem mať.